Mesiac jún je už tradične venovaný polovníctvu, ochrane zverí či prírody. Aj pri tejto príležitosti boli v našom meste odovzdávané vyznamenania členom polovníckych združení. V piatok 19. júna sa v zasedačke okresného úradu uskutočnilo slávnostné zasadnutie Okresnej rady Slovenského polovníckeho združenia. V úvode sa všetkým prihovorila tajomnička Gabriela Holá. Okrem iného sa na zasadnutí preberala novela zákona o strelných zbraniach, boli odovzdané informácie z rokovania rady v Žiline, informácie o plánovaných skúškach psov a zaradenie vrátane praktickej prípravy nových kandidátov polovníckych združení. Predseda okresnej organizácie Lubomír Rideky spolu s predsedom dozornej rady Ivanom Šagátom odovzdali vyznamenanie 14 oceneným členom. Medzi ocenenými bola aj tajomnička Gabriela Holá, ktorá si prevzala bronzovú medailu spolu s Eduardom Mikušom, Jozefom Schneiderom, Romanom Mišinom, Miroslavom Jamrichom, Marianom Janečkom, Lubomírom Baškom a Jozefom Mišinom. Strieborné si prevzal Jan Adamka, František Michalech, Stanislav Žatko a Eduard Mikulovský. Zlaté ocenenie obdržal Pavel Koreň a Lubomír Švikruha. Vzácne ocenenie pri príležitosti Dní svätého Huberta si v septembri prevezme vo Svetom Antone člen predstavenstva a predseda dozornej rady Ivan Šagát. Všetci polovníci si ocenenie zaslúžia, pretože majú za sebou odpracovaných stovky hodín. Byť polovníkom neznamená iba loviť, ale predovšetkým starať sa o zvieratá a ochraňovať prírodu.